Antara khaylay apuyayayay antira khaylay apuyayayay Llaparuna kuna takunang rechuas Llapang mama kuna purinang rechuas Atong gochalyay Lauri gochalyay Atong mayulyay Wilka mayulyay Llapang tarus kuna puri ng hirka Llapang kondor kuna pari ng hirka Anti apulyay Yaya apulyay Anti apulyay Yaya apulyay Une mama pa tay tangyay tayta Unay papa pa tay tanyan tayta Wari mayulyay Wari mayulyay Chlapec mlátil mamu o hlavu, si sme tam bežali, kričali na ňo. Potom sme vlastne zabránili tomu, aby zabil svoju vlastnú mamu. A mama ušla. On sa zamkol, taká chatka. Vedľa dverí bola vlastne sieťka. On šiel k tej sieťke a hovorí mu poď von, Silvo, všetko bude v poriadku, neboj sa, poď von, poď von. Áno, áno, v poriadku, otvoril dvere, bum, nožom na srdce. Bum, ďalšia. No, tak jednu som vykryl a ďalšiu som dostal do ruky. Takže toto je vlastne koniec našeho ajurvédového stretnutia. A momentálne ma loďou vezú do nemocnici, kde poviem, že som sa napichol na nejaký klinec, lebo sa z Peru nedostaneme. A chlapca tu za pokus o dvojnásobnú vraždu popravia. Momentálne behá po džungli, ešte môže byť nebezpečný veľmi. Takže tak. Zaujímavá je tá vízia, čo? Že sa mi to stalo a v zápätí sa to stane znova. Sme v reštaurácii. Polícia nás pustila. Podpísali sme regres. Sedím s Peťom a s Ivanom. Dúfam, že všetko bude v poriadku. Posledná informácia o útočníkovi je, že pláva v rieke a lovia ho. Kokot, no, ruku mám zašitú, aj hrudník. Jeho mama je dobitá. No. Haló. Tak sa znova hlásim. Učím to takto, lebo mám tú kameru, teda aby ste ten domček videli za mnou. Doma mám podobný a tento je prenádherný. To je vlastne náš výhľad tu z hotela v Lime. Tak. Nádherný. Určite tam musia bývať nádherní ľudia. Ale sme to zvládli. Hľadám slova, hľadám ako začať. Myslím si, že vám mám veľa čo povedať a odkázať. Je koniec expedície. Máme nejakých zhruba dáme telka 10:30 miestneho času o 9:00 či 21:00,
letíme cez Madrid do Viedne domov, či Lima, Madrid, Viedeň, príde manželka s bratom po mňa. A že mám tam tie predošlé videá a posledné video je z poslednej ceremónie, kde som rozobral vlastne veci, ktoré sa diali s tým, že som hovoril o daroch, ktoré som dostal, ktoré mi v tom momente Ivo závidel. Samému mi to bolo blbé, keď neustále vychádzali bytosti, rozprávkové bytosti z džungle a obdarovávali ma. Nakoniec som zase precitol do našej reality. Šamani robili svoju prácu a v zápäti som sa zase dostal do tranzu a do úplnej reality. Už mi asi rozumiete, že u mňa to už nie je dohady, ale reálny život je život po smrti. A klopú mi mravce. Za sebou tú sieťku mám a kopu. Čo mravce? No, mravce 3 metre mali asi nado mňa, dvaja s kýblom. No my sme ešte prišli za tebou. Mravce, počúvajte ma. Mne je to už aj trapné. Tu z džungly chodia všetci. Diamant, vševidiace oko, lotosový kvet, na hrudi obrov, zelený nejaký drahokam, náhrdelník, vesmírnej geometrie, hej, palicu od otca, veď som to všetko hovoril. Teraz ešte vy, že ste prišli za mnou, ale no počúvam ma to, ako to je proste tak. A my ťa ešte natreme. Ale už bude to vyzerať, hovorím mravcom, že som ako nenažratý dosť, že alebo všetci, alebo ako, alebo kto to požiada, alebo sa dejú tieto veci. Bolo veľa tej aviuhavských, veď som si dal malinko. Nie? Také, že len na dokončenie roboty. No nie na treme ťa, zobrali ten kýbel, sadli si, celého ma vynatierali, to máš taký, ale riadny náter ochrany, ty ho potrebuješ. Povedali ti, že si ochranca a ten náter potrebuješ, tak ti to dávame, tak to zober. Tak dobre, no tak ma vynatierali riadne. Takže v podstate tak skončila moja aviuhavsková tá posledná ceremónia. Medzi tým som, budil toho Ivana a hovorí mu Ivo, ako aj tebe nosia tie dary? Nie, ja nič som nedostal. Ivan mi hovorí, ako to, že aké dary ti nosia? Nastral sa. No dobre, poďme k pointe. Ide byť teraz ako dosť reálne z tohto sveta a veľmi zaujímavé, Chlapec psychicky na dne ma do včera rána bodol 2 razy nožom, mieril na srdce, Takže prvá rana je tu. Kurník, šopa, sorry. Musím to dať pozrieť. Som sa sprchoval a asi mi to jeblo. Čiže viac menej toto bol lakeť, to bola druhá rana. A prvá rana tuto. Ja vám to takto dám. Ste to videli dosť dobre. No, je to mierené sem. Vodník. Trafil mi ten psychopatík rebro. Čiže prvá rana rebro, vykrýval som a druhú ranu mi dal tým nožom do lakťa. Čo som ja začul, hovorím, Peťo, tak ako on vysadil lieky na hlavu. Ten chlapec, pravda, že to zatajil, to nikto nevedel. Čiže on schizofrenik, mama schizofrenik a prišli si liečiť svoju schizofréniu tým, že zatajili, že berú nejaké na hlavu lieky a začali brať aviuhasku. S tým, že sa to trocha vyšmýklo a tento idiot, však to je normálne, nie, medicínsky idiot, si bol po ďalšiu dávku, šamani mu dali a prišiel, to bola posledná ceremónia s aviuhaskou. A tretiu dávku zobral tú fľašu a dopil ju. Čiže čo ostala, ako po cerem, on to dopil. Ja som to videl, všetci len čumeli, púkali, no nikto to nevedel zastaviť. A vlastne sa to rozjelo. Rozlúčili sme sa, všetko sme si pekne povedali a šli sme všetci spať. Zobudíme sa na strašný buchot.
bum, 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 pomoc, pomoc, bum, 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 bum. Ivo, vstávaj. Hej, začína to. Vybehneme z bungalovu, bežíme k tej jedálni, k tomu záchodu, o ktorom som vám už aj hovoril predtým. Hej, záchod pri jedálni. Bum, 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 pravda, že idiot. Hej, a ja mu už ináč nepoviem, dobre? Idiot, zavretý na záchode, bum, bum, bum. Silvester, čo je? Ticho. Skúsim zamknuté. Tam je zámok odnútra, nie? Na záchod vojete a zamknete sa. Silvester, zamkol si sa? Áno, zamkol. Ja som ho totiž to usmerňoval aj predtým a hovorím, sadni si túto, nahaj nás na večerať, nebehaj tu. Hej, lebo začal behať a začal vykrikovať chobotier, aniel, chobotier, ideme sa hrať na Petra Chobota. No, strihlo mu riadne mu strihlo. Takže o čo ide? No, ja tu chcem byť sám, hovorím, ale keď tu chceš byť sám, Silvester, tak nebúchaj tu na dvere, lebo všetkých si zobudil, som prišiel sem a v zápäti idú naši dvaja perfektní sprievodcovia, Adela a Jiži. Hovorím, pozrite sa, usmernite ho, tu je, na jednej strane búcha, všetkých budí, že pomôcť, na druhej strane mne hovorí, asi sa ma bojí, že chce byť sám, alebo čo, ja neviem, alebo vo Silvesterovom, nie, ja už budem dobrý, ja už budem tu sám. Dobre. A tak sme si šli spať, láhnuť. Všetci si láhli spať a ešte predtým, keď som zaspával, hovorím, Ivo, počúvaj ma, a ešte neuveriteľné, ja som mal, už sme si láhli spať, hej, potom búchanie a všetkom. Taký živý sen, nejaký priebanec, pravdepodobne cigán to bol, ma pichol nožom do chrbta. A Ivan bola, ty si blázon, ty si ale fičíš riadne. Ale no, neviem, však tu sme ako keby sme boli zakliatí a v celom tom kempe taký uzavretý. Lebo ja som tam behal po kempe pred, 3 dňami a hovorím, berem si batoh, ideme na Machu Picchu, ma pustíte. Zavolal som si sprievodca Romana, hovorím, a ty behaj, vieš španielsky, vybavuj. Odchádzame s Ivanom na Machu Picchu, ako ide lietadlo, čo a čo, potom naskočím k vám na lietadlo a tak, mne to tu stačilo. Jednoducho, viete, keď to máte našlapnuté, ak chcete aj ísť von, to bola presne táto situácia. Jednoducho sa nedalo ísť von, ostal som tam. Dobre, zaspali sme, spíme asi 2 hodiny, čiže zhruba to mohli byť 2 hodiny. O 4 ráno vreskot. Ako ten film Vreskot. Bá, pomoc, zabije ma! Ty koko, sadnem na postel. Ivan len skočil z postela, skočil do topánok. Ivan, poďme von, vyskočil von a máme také, že jeden hlavný chodník a chodníčky ku chatke. Naša chatka bola tu a toto bol na chodník, takto a oproti ideme tam. Vreskot, čo sa tam deje, kričím ja. Ivana seklo, on mi to aj hovoril, na tom hlavnom chodníku a ja bežím tam. A svietim s telefónom, so svetlom dnu, hej, to stíchlo, asi zbadali svetlo v tej temnote niekto. No a táto pani, hej, psychopatka, vybehne von, tak to je strieka, krv z hlavy, chcel ma zabiť, vybehla von, ďakujem vám. Som z vlakov zase videl troška svetla, lebo ju zabíjal kameňom, keď zaspala, hej, potom prišli tak kameňom jej bil do hlavy. Tento jej syn, vlastnej materi, zachránili sme jej život. Bol pripravený, vybehnem, chatka zamknutá. Lenže vedľa dverí je sieťka a som ho videl, Silvester, čo sa deje? Nič sa nedieje, nič to, mama. Mám to. Tak si hovorím v hlave, do piči, ty taký on, že kľudný, že nič sa nedieje a ide k tej sieťke. Tak sa ideme po debatici, no, tak ja som tak akože, lebo, ja neviem, asi 7-8 skodíkov, neviem presne, je a dvere, hej, čiže po tých skodíkov som vyšiel von. On išiel k sieťke, hovorím, tak poď von, Silvester, sadneme si, rozobereme to, hej. Ona už stála pri Ivanovi, Ivan za mnou. Tak tento vyjebanec otvoril dvere a jedna rana, druhá rana nožom do mňa. Ty kokot, ja dole. Striekala so mňa krv. Ivan pichol ma nožom. No a už to vlastne začalo celé. Tento vybehol za mnou, ale ho stoplo, za mnou stal Ivan, hej. Ja som si rýchlo zobral tričko, obviazal som si ruku, lebo však to frkalo, aby som nevykrvácal riadne. Lenže ľudičky,
lidičky, bytosti moje krásne. Ja som si bol istý, že ten nôž mi vošiel do srdca. Ja som ho tam proste cítil. No. Ako som ukazoval, trafil ma rebro a druhou som vykryl a trafil mi vlastne do ruky. Neviem, nejak sa to zahojilo. Vraj som dostal tie dary, zahojilo sa. To mi tu bolo povedané, lebo veľmi divné som tu. Ivan hovorí, že ten sa pozrel, že už nemal možnosť ísť za tebou, tak utekal do hory, lenže v hore sa otvorilo vraj peklo, že on to videl. Ja som to nevidel, toto videl Ivan. A otvorené peklo za chatkou, čo je vraj zvláštne, lebo že peklo nemá dosah na džunglu. Džungla je tak čistá a materiálna záležitosť vo večnom kolobehu, že keď je živá a nádherná, taká ako je okolo nás, a tú ochranu tam vraj robil Chobot aj šamani, že je veľmi divné, že sa dokázalo za tou chatkou, kde sa táto tragédia stala, otvoriť peklo. Tento magor ušiel tam, hej, do toho pekla. Hneď zdravotníčka všetko napichali ma, objavili škrtidlá, proste jej hlavu a toto. Hej, neviem ani akým spôsobom Ivan okamžite zbalený, neviem akým spôsobom už stál pred tou našou oázou poznania čln. Nejakí dvaja cudzí turisti boli v tom člne. Idiotovú mamu dali ku mne, hej, tej striekala krv z hlavy, mne z ruky a člnom do toho mestečka Maldonado, kde, jasné, sme prišli do nemocnici, kde rovno začali behať policajti. Pýtajú sa našej sprievočičky Adelky, že a čo toto? No tak, hej, tomuto treba dať antibiotika a jej, no nie, ona hovorí, im nemôžeme dať antibiotika, lebo oni brali aviuhasku. Spozornili, hej, teda jeden gringo, hej, biely, s rukou, hej, porezanou, druhá s hlavou, ako títo dvaja si určite ubližovali, hej. Tá ho pichla nožom a ten jej rozbil hlavu, to ideme pozatvárať. V aviuhaskovom opojení. A prišiel za mnou, mal asi 5 tých pásov zlatých, tak povedz, čo. Hovorím, počúvajte ma. Španielsky dobre neviem. Tu bungalov problém. Syn i máma. Máma i syn. Ja bungalov tu. Krik tam, oni majú problém. Kúka na mňa problém. Tak ja tu vybehnem von. Bum, čo problém? Tak do mňa strčil, bum, ale ja nemám problém. Hej. A to oni majú problém. On to potom vyriešil tak, že tam má problém matka so synom. Hej, tento je, ako doriadili ho, ale on vraj nemá problém, ani nechce problémy, lebo ja som hovoril, nechcem ísť domov, hej, za rodinou, za ženou, ja problémy nemám. Tak napísali nejaké čestné prehlásenie, policajti, že vlastne nemáme problémy a ideme domov, hej. To som vám ešte zabudol povedať, že my sme boli teda v tej nemocnici, toto všetko sa udialo, dostali sme sa. Tak tento idiot utekal asi 3 kilometre od našeho kempu, je indiánska osada, kde tým indiánom ukradol mačetu, zobudili ich, oni majú malé detičky tam a tak, to už sa rozprával, tak tie ho zahnali do rieky, tak zase plával tou riekou naspäť ku kempu, lode, všetko, hej, sprevádzali ho po tej rieke, aby ho unavili a jedno s druhým a potom nejakým spôsobom jeden z indiánov ho dostal vlastne do nemocnice, kde dostal nejakú prvú dávku liekov a všetko, čiže oni to tu majú pokračovanie. Dobre, toto všetko sa mi stalo. Toto všetko je realita naša realita, čiže v našom ponímaní imaginárnou smrťou a poznaním som prešiel a prešiel som v tom istom aj v realite a prechádzam. Poďme si povedať mojimi slovami teda na záver, je to posledné video, čo je aviuhaska. Je to liana, ktorú požijete, ktorá vám vlastne otvára podvedomie, ktoré nám není dovolené, aby sme ho mali otvorené. Teda je to dovolené, ale pri odbornom výcviku, napríklad v Himalájach a v 3. prevtelení, ako Dalaj Láma, si malinko to podvedomie otvoríte a cez podvedomie sa dostanete do iného rozmeru a do iných svetov.
Ayahuasca vám toto umožní kedykoľvek. A čo ide? O to, že by sme na to mali byť pripravení. Tak ja som čítal, tak ako idem s veľkými ľuďmi, ktorí to robia neustále. Čiže ja nie som na prvej expedícii, bolo aj povedané, že boli horšie kempy, hady, tarantula, tak, že my máme špičkový kemp, všetko, že naša expedícia je už vyšperkovaná. Hej. Aj starý pán Chobot tam bol, však Peťov otec a s priateľkou a všetko to bolo vyšperkovanie to aj skončilo. Tvrdé, ale realita. Lenže tá ayahuasca, keď vám otvorí podvedomie, viete, vy každý viete veľmi dobre, čo máte v podvedomí. Ja som to videl, nazrel som. Takže jak tam máme tých anielov, my tam proste máme aj tých démonov. Prečo ich tam máme? No lebo sa ich bojíme. A bojíme sa ich preto, lebo ich tam máme. Anielov tam prečo máme? Lebo idú Vianoce a ich milujeme. Tak preto ich tam máme. A teraz vy musíte byť vycvičená bytosť, duchovne veľmi silná, aby ste prostredníctvom tej ayahuasky navštívili svety, ktoré chcete. Ayahuasca umocní váš stav, to je celé. Preto som na to prišiel, že ak raz aj do budúcnosti nájdem si naozaj skúseného šamana a bude sa venovať len mne. Len mne. On vás musí zobrať, nasmerovať, s ním musíte lietať. On s vami. A ja som si toto tam dal. Ja som mal tam vlastne, ja som si vybral šamana, ja som mu vošiel do hlavy, ja som si to tam urobil, ten svoj svet. Som dostal tie dary. Takže tak, je to všetko dobré, len je to. Tu ten Tomáš mi povedal, je to špička ľadovca. Špička ľadovca, kde stojíme. A medzi svetom démonov a svetom poznania rája, nirvány je strašne tenká hranica a moje poznanie je aj také, že ten démonický svet je väčší. Ale svet poznania je silnejší. Takže tak. A my sme na rozhraní, sme tu, sme v škole. Za všetko veľmi pekne ďakujem. Hlavne Pánu Bohu. A už som vám to vysvetlil, že ja tú väčšinu energiu a logos budem volať Pán Boh. Dostal som od neho aj palicu poznania. Riadnu palicu. Tu nám aj treba. Na každého je nejaká palica. Ďakujem Pánu za to, že som toto absolvovať mohol a že som svoj život dostal do iného rozmeru. S vami sa teda lúčim z Peru všetkými a vidíme sa. Ahojte. Laida, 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 laida. Laida, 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 laida.